môj milovaný synček a moja milovaná dcerka. Chcel by som vám odovzdať dôležitý odkaz a jednu dôležitú správu. To najdôležitejšie, čo v živote potrebujete vedieť, je, že Pán Boh je skutočný, že je živý a že sa s ním môžete dokonca aj rozprávať. A každému jednému človeku dáva počas svojho života dostatok znamení rôzneho druhu. Ale keďže Pán Boh nie je človek, ale má formu ducha a vôbec sa toho slova nemusíte báť, lebo aj vy máte v sebe dušu, alebo teda ducha, ktorá je nesmrteľná a ktorú nedokáže nič zničiť, iba hriech. Hriech je to, ak robíme niečo zlé, tak to našu dušu ničí. Dáva nám to do srdiečka taký nepokoj, zlé pocity, hnev, smútok alebo strach. A keďže má Pán Boh formu ducha, tak sa s ním väčšina ľudí nedokáže rozprávať úplne tak bežne, štandardne, ako sa doma rozprávate so svojou maminkou alebo so svojím tatínkom. Ale kľúčom ku rozprávaniu sa s Pánom Bohom je práve vaše srdiečko. A môžete si to vaše srdiečko predstaviť ako také slniečko, ak bude vaše srdiečko dobré, úprimné, citlivé a čisté a nebude chcieť robiť zlé veci, bude myslieť aj na iných ľudí a nie iba na seba, tak to vaše srdiečko, ktoré vám dal Pán Boh, bude svietiť, bude žiariť ako slnko na oblohe a vtedy sa budete môcť rozprávať s Pánom Bohom. Budete mať čistý signál. Predstavte si to, ako keď ládite staré rádio a chcete naladiť nejakú stanicu, ktorú môžeme nazvať, že stanica nebo, ale hriech a nečistota, neláska robí taký rôzny šum, že na druhej strane v rádiu nedokážete nič počuť. Budete počuť iba rôzne šumenie a prekážky a frflanie, cez ktoré nedokážete zachytiť to, čo vám chce Pán Boh odovzdať a poslať rovno do srdiečka. Alebo si to môžete predstaviť ako slniečko a keď je čistá obloha bez oblakov, slnko svieti priamo do očí. Môžeš ho vidieť, cítiš jeho teplo. A keď máš čisté srdiečko, Božie svetlo ti svieti priamo do tvojho srdca. To vzájomné svetlo sa ku sebe priťahuje a svieti si navzájom. No v živote sa ti bude stávať aj taká vec, že ťa príde často vyrušiť nejaký hriech a začne robiť zle. Bude vyvolávať v tvojom vnútri, v tvojom srdci nepokoj a môže robiť druhým ľuďom zle. Napríklad, že budeš závidieť svojmu kamarátovi hračku, alebo kamarát bude bohatší a rodičia mu kúpia každý deň zmrzlinu a tebe tvoji rodičia nekúpia zmrzlinu. Alebo si budeš myslieť, že si lepší ako tvoji kamaráti, alebo sa budeš niekomu vysmievať, budeš mu škaredo hovoriť, budeš sa tešiť, keď sa niekomu niečo nepodarí, budeš sa hádať s tvojim bráčekom alebo sestričkou, budeš chcieť stále viac a viac hračiek, nebudeš chcieť pomáhať doma svojim rodičom, budeš vidieť iba samého seba a na ostatných myslieť nebudeš. Tak toto všetko a iné zlé veci vytvárajú okolo tvojho srdiečka takú tmu a oblaky. A zrazu nedokážeš vidieť to žiarivé slnko, to svetlo, ktoré ti Pán Boh dáva a už nedokážeš zachytiť správu, ktorú ti Pán Boh do tvojho srdiečka posiela. Lebo budeš vidieť iba samého seba a povieš si, že sa ti viac páči tá tma a že Pána Boha nepotrebuješ. Toto sa stáva mnohým ľuďom, aj dospelákom. A vtedy strátiš to svetlo, to slnko v tvojom srdci a budeš robiť iba to, čo ti hovorí tma v tvojom srdiečku. Ale našťastie Pán Boh je taký dobrý, že každému človeku dáva v živote veľa šancí a posiela nám rôzne znamenia a on chce byť s tebou stále. Ale je dôležitá otázka, či mu to dovolíš. Či aj ty chceš byť stále s Pánom Bohom, alebo či začneš mať viac rád tú tmu ako to svetlo, ktoré ti dáva. Ak začneš mať rád tmu, aj keď Božie slnko stále svieti a vysiela lúče do tvojho srdca, už ho zrazu nedokážeš cez tie všetky oblaky a hradby hriechu vidieť. To ale neznamená, že to slnko neexistuje a že Pán Boh nie je. Ty si sa iba dobrovoľne rozhodol, že ho nechceš vidieť. Ak však vždy povieš Pánu Bohu áno, tak on dokáže skrze teba a vďaka nemu zapáliť svetlom tvojho srdca, ktoré ti dal celčičký svet a budeš žiariť na všetkých a tma sa premení na svetlo. Čo je dôležité zapamätať si, Pán Boh je čisté slniečko, čisté svetlo a chce sa s tebou rozprávať stále. Aj sa s tebou rozpráva stále. Chce byť stále s tebou. No keď človek začne robiť zle, vytvára to takú tmu a také oblaky a obalí to slnečko Božie
Aj keď to slnečko stále svieti, ty ho nedokážeš vidieť, lebo oblakov je okolo tvojho srdca, okolo toho svetla veľké množstvo a ty už vidíš iba tú tmu. A Boh s tebou chce stále komunikovať, stále sa s tebou chce rozprávať, ale ty ho už nedokážeš prijať, lebo vidíš iba seba samého a Boha môžeš mať na úplne poslednom mieste. To ale neznamená, že slnko neexistuje a že Pán Boh nie je. Alebo ak je tvoje srdiečko napríklad pripútané ku televízoru, k počítaču, k tabletu a stále sa chceš iba hrať a myslíš stále iba na seba, že čo ty chceš a ani nepomáhaš rodičom a vidíš iba seba, že mama daj mi, táto daj mi, tak Boha nedokážeš počuť, aj keď On na teba stále hovorí, lebo ho ani nechceš počuť. Chceš stále radšej to svoje, chceš ten svoj seriál, svoju rozprávku, svoju hru, stále viac hračiek a keď budete dospeli, budete chcieť zarábať veľa peňazí, mať veľké krásne autá, pohodlný život, byty, domy, pozemky a stále vám bude málo. Budete chcieť stále viac vecí a hromadiť veci a Pán Boh má pre teba pripravené niečo oveľa lepšie, lebo všetko toto, za čím sa dospeláci ženú a naháňajú, jedného dňa pominie. Už to viac nebudú držať v rukách, prestanú hromadiť a zhrňať. A v ďalšom videu vám porozprávam taký príbeh, ako ma ku Pánovi Ježišovi priviedla Panna Mária, jeho maminka, a poviem vám, ako to urobila. Tak ahojte.